Dámy a páni, vítajte v môjho ďalšieho videa. Dneska ideme hrať hru, ktorá sa volá Wobbly Life. Je to taká jednoduchá, taká sandboxová hra. Môžeš robiť čo chceš. Zarábaš peniaze, môžeš si kúpiť dom, môžeš si kúpiť auto. Napríklad... Neviem čo, trebárs... Trochu som to hral, ako... Bavilo ma to, pozeral som to aj videa napríklad od Hausa alebo aj nejakých zahraničných youtuberov, vyzeralo to v pohode. Akorát hral som to, je to dobrá hra, takže natočím to, lebo nemám veľa možností, mám celý počítač, takže mu ťahne dokopy, že 4 hry asi. Takže ideme začať tutoriál. Idem prekladať. Niekde v tichej časti Wobbly ostrova bol chlap, ktorý hral hry. Prišla do jeho izby, prišla babička a povedala mu, nech si nájde prácu. Tak ho chytila a vyhodila ho von dvermi. Toto bude náš sused, ako vidím. Dobre, v poriadku. Takže máme na celú štipku, doniesť mu žele. Máme na peniaze, dobre. Obchod je tu, dobre, ideme. Dialíme si trochu kameru, aby som videl. Ako ten tutoriál je veľmi jednoduchý, to je len... Prídem sem do obchodu, zoberiem si žele. Ako môžete počuť, trošku mám kašel ešte. Dobre, žele je tam, tak ho zoberieme. Pre nášho pána suseda. Dobre, ako sa volá. Dobre, ľavou sa chytá, druhou a pravou sa chytá. Takže zoberieme žele. No tak super, môžeme zobrať auto. Dobre. Tvoríme si, že hop. Chytíme žele. Teraz sa musím trafiť. Ešte good job, som ho tam ešte nedal ani. Babička, čakaj ma. Hej, stop. Ja chcem ísť podľa seba. Dobre, môžeme ísť. To som úplne, že omylom. Tam drift? Oj. Pán sused, prepáčte, trošku som do vás nabúral. Aj som vám trošku podzbúral. Toto som si mu trošku lepšie odstaviť. Nevadí. Dobre, dovezeme mu žele. No. Ty kokos. Dostal som peniaze. 40 $, to je dobré. Dobre. Môžem ísť už konečne domov. Super. Kašrovi, čo tu máš? Fúha. Taký dom. Trošku som ti tam rozbúral. Akože... Dobre, pozrieme sa sem, okej, tu dára. Tu není nič, nejaký sekrete. Hello. Ty kokos. Darčeky, takže vyzerá, že idem asi aj darčeky zbierať v tejto hre. Dostal som za ne peniaze. Tak, úžasná čiapka. Ešte lepšie tričko. A žiadne nohavice. Prečo? Ja nemôžem takto chodiť. Nemôžem chodiť takto po dedine. Čo si budú myslieť susedia? Tak s Bohom. Dovidenia. Dobre. Dovidenia. Complete tutoriál. Otvoríme si mapku. To je to-do list normálne. Ty kokos.
Mám spraviť nejakú prácu a kúpiť si barák. Ok, to bude trvať. Fúha. Joj. Tých kokos si môžem kúpiť. Môžem hľadať závody. Ukáž, môžeme. Fakt môžem. Super. Dobre, 3, 2, 1. Ideme. Tak, teraz hlavne sa nevybúrať dane. Oj. Tak. To sa malo stať, áno. To sa malo stať. Dobre, som vyšiel ten kopec ešte, dobre. 309, toto je boost. Ten mi vôbec nepomohol. OK, tak to by som asi nemal jazdiť po tej mape. Akože vôbec nie. OK, poďme. 15, 14, 13, dobre. Fúha, teraz ideme. Hop. Dobre, dáme takýto, oný. Poď. Oj. To dám. Yes, ideme. Super. Teraz sa hlavne nebúrať, toto je taký, že trik. Taká skratka. Tu sa neskráti nič, ale to sa ráta. Tak to by si určite nemohol jazdiť. Dobre, ideme. OK, tam sa nemalo stať. Nebudeme sa baviť o tomto. Nie, 5, 4, 3, 2, 1, yes. Dobre, skúsime teraz ísť cez vodu. Si aspoň umil auto. Hopu! Prečo ma knockoutu? Ale máme peniaze. Zavratalo sa to koľko, čiže splnil prácu. Dobre, takže si požičiame na dobu neurčitú. Ahoj, Zedo. Môžeme pomôcť. OK. Aha, dobre, takže máme mesto pánku, vraj stratil tuto v tejto oblasti, kde je tuto fishing job, takže možno sa pôjdeme tam pozrieť. Môžeme zahrať? Neviem zahrať a čo? No. Nie. Takto sa ťažko na to hrá, veľmi ťažko. Nejde moja chyba, ako ja viem hrať. Hral som na akordeóne jednu dobu. Ešte furt hrám ako. Bo už končím. Takže ja viem hrať akože. Ale to je takéto hlúpe uvedené tomto. Takže ideme nejaký. Ideme si gace určite. Kaž, toto sa mi nepáči. To je drahé, nechcem. No tak sukňu určite si idem kúpiť teraz. No toto 100, ako toto 100. Toto nechcem, tu má tie topánky, také sa mi nepáčia. Toto asi je základnejšie. K tomu by sme si mohli zobrať trebárs ako, ja by som si asi dobral toto najradšie, lebo nechcem kopírovať Hausa. Aj tú pásku. Ja som si dal tú pásku a nejaké tričko k tomu. Tu vlastne 110, toto nie. Ani toto, ani toto. Dal by som toto? Môžeme si kúpiť túto vestu, nie? Vypadá to dobre? Yes. Máme oblečenie.
Sme zachránení. Hopla. Som to normálne ešte aj prežil. Nechápem ako. To strašne seka. Čo už? Skúsim do budúceho dielu dajak nájsť nejaký ten medzí spot. Pomer cena, pomer a výkon. Nie pomer. Ako dajaký ten medzí spot medzi kvalitou a výkonom. Táto je most, a ideme teraz iba hopla. Keď ideme preskúmať mesto, tu je pizzeria, môžeme robiť pizza job. Tu je kaderník, pumpa. Tu je čo toto? Vobli veľké komiksy. Tu je, aha. Trend, čo to je? To tu, ukážte. Kto ste vy, čo ste vy? Jaj, to je lovca pokladov, tak to nechcem teraz. Môžeme takedy v budúcnosti. Tu je zábavný park a policajti. Obchod, tu je asi nejaký starosta býva. Tu je kúpalisko. Tam dole neviem čo bolo. Tu je múzeum. Sú nejaké domy, byty, aha, akože tu je veľa. Ale ako to bude toho nadlho explorovanie, lebo celé toto mesto môžeme, celý tento prístav. Tu máme štvrť, voľaké také domy nejaké, veľmi drahé, povedať to tak. Tu máme tento môj húd, máme celý tento ostrov na preskúmovanie. Tu sú nejaké ostrovy bočné, takže možno aj na tie sa dá ísť. Tu táto farma nejaká, či nie, toto je farma? Toto je farma. Tu nejaké chatky vypadá, že sú lesy, tu je také demoličná práca, tu je nejaký sťahovací, nejaká hora veľká, vyzerá to zaujímavo. Ešte tu máme celé toto tiež kadečo, tu je, neviem čo je toto ako, neviem ti povedať. Sú nejaké padáky, tiež nejaký závod, zmrzlina, taxík, newspaper, akože zachraňovať ľudí ešte, tak to asi aj veľmi nezachránim. Tu je disco, banka, wobbly TV, okej. Tak, ideme, kde by sme mohli ísť? Prečo som sa stal? Dobre. Tak mohli by sme zdať ešte nejakú prácu, lebo nemám penieži. Najvhodnejšie taký základný bude rozvoz pizze. Poď, stavaj. Musíš pracovať, rozvážať. Nemáme čas sa flákať. Dobrý deň, môžem si nejakú prácu? No a tak super, ďakujem vám. Takže by som zobral toto. A nie ho chytám na tej pizzu. Zobrať tej pizze. Dajak, neviem ako, nejde mi to. Yes, máme pizzu. Dal by som ju, že naložiť semka. Tak asi ho nenaložím veľmi. Dobre, a teraz by som mal s ňou ísť. Že... Kde? Prosím pekne. Akože kde? A ja som videl tú vlaječku. Ja neviem, kde to je. Ja to tu nevidím na tej mape. Tu? Ja to nestihnem ani za hodinu. Tak toto je čo za scam? Ja nezájdem za rok. Nie, že za minútu 59 ako. Možno by som sa zľahčil, kebyže sa to nezdržujem. Samozrejme nesmiem vysypať cestu, lebo ja sa poznám. Nespadne tu dade.
OK, tak asi nič z mojej práce nebude. Tu spadne dať pod most. Policajti na bok, nezavadzajte. Tak ja som to tak vedel. Akože čo je toto? Akože toto má byť čo? Ja potrebujem pracovať. Minus 21, to nestihnem. To asi nič z toho. Práca ani nie som schopný dokončiť. To nie je možné, toto nie je možné. Minúta 8, prosím. Opatrne, aby som nestratil. Prosím, poď, prosím, poď, nie, ja som bol tu, nechýbala 5 sekúnd. Tak akože toto ja nemám na to náladu. Skočím asi z mosta. S Bohom. Ja nebudem, ako prečo? To bola taká jaskyňa dokonca. Som nečakal. To bola taká jaskyňa, to čo svieci. Nemám auto, nemôžem si auto tu vypožičať. Nemám. Tak to není dobré. Tak zastavíme taxík po ceste. Super. No ja akože ideme preskúmavať. Z mojej práce roznačať čapice asi nebude, že nič. Tak povedzme, že ešte by som dal trošku v tejto hre. Pre tento diel by sme ešte mohli preskúmať tu prístavy. Čiže ak sa to povie prístav? Prístav, hej. Čo tu je napríklad? Aha. Káč, chcem semka. Hopo. OK. To by teoreticky mohol dať taký race spraviť, také preteky. Len by som musel byť viac rozbehnutý, možno by som to pochopil. OK. Akože to by mohlo dať čo potom. Je to taký darček, secret dačo? Aha, no to vyjasnilo, tam vidím ten ostrov, tam. Môžete vidieť. OK, tu by som asi tento diel ukončil. Takže dajte like, komentár, odber, povedzte, či sa vám video páčilo, alebo nie. Čo by som mohol zlepšiť, ako do budúcna skúsim upraviť tú jak sa to povie, výkon tej hry, aby to fungovalo lepšie do budúcna. Teraz mám 24 fps, čo nie je boh vie čo. Mohlo by to byť viac ako. Takže dovidenia.